Vítam vás pri varení. Dnes si spraviť bôľové prsa. Potrebujem k tomu kuracie prsa, bajočko, slaninu, bajočko, tvrdý syr, koľko vyjde, a na omáčku toto. Potom, ak sa to bude pripravovať, všetko, všetko tam bude. Prasička si takto narežeme a dáme do nich slaninu, syr. Do takéhoto tvaru. On by to mal chuť. Teraz keď to máme takto prichystané, tak si spravíme na to takú omáčku. A omáčka sa chystá. Tatarka. Toto je to moje obľúbené jedlo. Upozorňujem, budú to divné chute, ale ako celé to chutí dobre. Horčica. Sojová omáčka. Nešetriť, nech je to dobre slané. Takto by to bolo na dlho. Ešte vegetu. Čierne korenie. Provencalské korenie. Majoránku. Zabudol som, ešte tam išiel cesnek. Tam vznikne z toho takýto maglajs. Treba to zmiešať dobre. Až na takú parádnu kašičku. Keď z toho máme takúto kašičku, tak túto kašičku na toto do každého do jedného možného záhybu. Ešte raz opakujem, je tam cesnek, horčica, tatarka, majoránka, čierne korenie, vegeta a provencálske korenie. Takto je to nacabrané. Čo to šupneme do trúby. Nie moc rozehráte, len tak na 150 stupňov. A bude sa to piecť 150 stupňov 20 minút. Po 20 minútach sa tomu vytne na plný výkon. Aby to bolo chrumkavé. No a po pol hodine takto sa to praží. Skôr zbala rukavicu. A takto to vyzerá. No, a jaké to je? Výborné. Sa musím pochváliť, ne? Vypili sme flašku pri tom. Takto to vyzerá, keď to je hotové. Ja som si to nestačil natočiť. A je to bombastické.